Takže čaute, volám sa Ramon Ondrovič, mám 12 rokov a jazdím motocross a enduro. Motocrossu sa venujem od mojich 6 rokov. Moje najväčšie úspechy bol dvakrát vicemajster Enduro Street Cup a raz majster Enduro Street Cup v kategórii 65. V slovenskom motocrosse som sa umiestnil na 6. mieste. V roku 2025 budem prestupovať na väčšiu motorku 85 a závody budem jazdiť Enduro Street Cup, slovenský pohár a veľké slovenské enduro. Na týchto pretekoch by som chcel zajazdiť najlepší výsledok. Pravidelne trénujem aj v suchu, aj v daždi, lebo tento šport si to vyžaduje. Lebo aj v kategórii 85 by som chcel získať titul. Keďže tento šport je finančne veľmi náročný, tak grant od Nike by sme využili na motocrossový výstroj, na helmu, korytnačku a topánky. A čo sa týka motorky, tak na pohonné hmoty, oleje a kolesa. Ďakujeme za zhľadnutie tohto videa a držte palce v sezóne 2025. A ďakujem Nike. Vidíme sa na pretekoch.